Meditácia Ľubomíra Stančoka. Slávnosť nepoškvrneného počatia Panny Márie. Niekoľko otázok. O čom hovorí dnešný sviatok? K čomu nás zavezuje učenie cirkvi k Panne Márii? O Panne Márii máme v cirkvi 4 dogmy, ktoré nám i dnes napriek rôznym kritikám, mienkam, názorom platí a bude až do konca sveta to, čo napísal svätý Lukáš. Lebo Bohu nič nie je nemožné. História dogmy o nepoškvrnenom počatí Panny Márie cirkev od apoštolských čias učila, že Boží syn, Mesiáš a vykupiteľ sveta sa zrodil z Panny Márie. Predpovedal to aj starozákonný prorok Izaiáš. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo značí Boh s nami. To napokon vyznávame aj my všetci v apoštolskom vyznaní viery. Verím v Ježiša Krista, ktorý sa počal v Ducha Svätého a narodil sa z Márie Panny. Čo však znamená, že Panna Mária bola nepoškvrnene počatá? Cirkev v náuke o nepoškvrnenom počatí Panny Márie učí, že vďaka jej slobodnému stanca sa mohol vteliť Boží syn Ježiš Kristus. To nám hovorí, že Panna Mária bola pri počatí v živote svojej matky svätej Anny chránená od dedičného hriechu. Boh Otec v Panne Mári pripravil pre svojho syna matku, ktorá by bola dôstojným príbytkom pre jeho od večnosti existujúceho syna. Cez archaniela Gabriela ju však požiadal o jej slobodný súhlas so svojím plánom. Mariánsky sviatok nepoškvrnené počatie Panny Márie sa začal v cirkvi sláviť v 9. storočí na východe a o 100 rokov neskôr i na západe. V 10. storočí sa slávil v Normandii, odkiaľ sa preniesol do Anglicka, kde bol veľmi obľúbený. V 12. storočí sa slávil v Lyonskej arcidiecéze a na niektorých iných miestach Francúzska. Sviatok schválil pápež Sixtus IV. V roku 1476 ale diskusie o nepoškodenom počatí Panny Márie medzi Dominikánmi a Františkánmi trvali až do 17. storočia. V 17. storočí rímska inkvizícia, neskoršie sväté oficium, dnes kongregácia pre náuku viery, zakázala používať výraz nepoškvrnené počatie. Obľúba toho sviatku nadalej rástla. Pápež Klement XI. V roku 1708 nariadil, že bude záväzným pre celú cirkev. Až pápež Gregor XVI. Bol priaznivo naklonený vyhláseniu dogmy, ale pre opozíciu katolických kruhov z Nemecka, Francúzska a Anglicka nemohol svoj úmysel uskutočniť. V roku 1836 pápež Gregor XVI. Oficiálne schválil učenie o nepoškvrnenom počatí Panny Márie. Keď potom po jeho nástupe Pius IX. Konečne túto dogmu vyhlásil, urobil tak aj napriek mnohým námietkám aj zo strany biskupov, ktorí tvrdili, že to nie je ani potrebné, ani vhodné. Dogma bola vyhlásená i napriek tomu, že niektorí z najväčších učiteľov cirkvi, konkrétne svätý Tomáš Akvinský a svätý Bernard, nesúhlasili s teologickými dôvodmi náuky o nepoškvrnenom počatí. Pozitívne sa však k tejto vieroučnej pravde staval známy blahoslavený Jan Dan Scotus. Pápež Pius IX. Apoštolskou konštitúciou Ineffabilis Deus z 8. decembra 1854 vyhlásil ako dogmu katolíckej viery, že preblahoslavená Panna Mária bola v prvej chvíli svojho počatia osobitnou milosťou a výsadou všemohúceho Boha vzhľadom na zásluhy Ježiša Krista, spasiteľa ľudského pokolenia, uchránená, nedotknutá od akejkoľvek škvrny dedičného hriechu. Ako odpoveď na slávnostné vyhlásenie dogmy o nepoškvrnenom počatí, pruský král Friedrich William IV., ktorý bol protestant, sa pokúšal zorganizovať medzinárodný protest. Niektorí pravoslávni anglikánsky, luteránsky a kalvínsky teológovia toto vyhlásenie okamžite odsúdili. O 4 roky neskôr sa Panna Mária pod týmto menom predstavila pri svojom zjavení v Lourdoch Bernadette, ktorej povedala: ja som nepoškvrnené počatie. O niekoľko storočí neskôr živá a modliaca sa cirkev zvážila zjavenie o panenstve Márie v písme a definovala druhú mariánsku dogmu o trvalom panenstve Panny Márie.
Na Lateránskom koncile roku 649 pápež Martin I. vyhlásil trojakú podstatu panenstva Márie. Mária počala bez oplodnenia mužom z Ducha Svätého, bez porušenia porodila Krista a po pôrode si zachovala neporušené panenstvo. Tretia mariánska dogma o nepoškvrnenom počatí prišla o viac než 1000 rokov neskôr. Štvrtú dogmu, týkajúcu sa Márie, na nebovzatie Panny Márie vyhlásil pápež Pius XII za dogmu katolíckej viery 1. novembra 1950. Cirkev od apoštolských čias učila, že Boží syn, Mesiáš a vykupiteľ sveta sa zrodil z Panny Márie. Cirkev v náuke o nepoškvrnenom počatí Panny Márie učí, že vďaka jej slobodnému stanca sa mohol vteliť Boží syn Ježiš Kristus. To nám hovorí, že Panna Mária bola pri počatí v živote svojej matky svätej Anny uchránená od dedičného hriechu. Boh Otec Panne Márii pripravil pre svojho syna matku, ktorá by bola dôstojným príbytkom pre jeho od večnosti existujúceho syna. Cez archaniela Gabriela ju však požiadal o jej slobodný súhlas so svojím plánom. Bola to vôľa nebeského Otca, aby bol jeho syn Ježiš Kristus poslaný na svet na spásu ľudstva. Vyhlásenie dogmy o nepoškvrnenom počatí sa uskutočnilo až po diskusiách, ktoré trvalo niekoľko storočí. Udialo sa v napätej situácii v Ríme, keď zanikal pápežský štát. Pius IX. Bol vlastne jeho poslednou hlavou. Krátko na to nasledoval prvý vatikánsky koncil, ktorý potvrdil neomylnosť pápežov, čo sa týka viery a mravov, a to aj prípad vyhlasovania dogiem a kanonizácií. Aj dnes, keď neutíchajú protesty voči Panne Márii, aj keď sa zdá, že svet na Pannu Máriu zabúda, v srdciach veriacich kresťanov katolíkov nepoškvrnená má svoje miesto. Aj dnes sa s úctou vynieme k tej, ktorá nám je vzorom lásky ku Kristovi. Veríme, že Panna Mária je dcérou Boha Otca, matkou Ježiša Krista a nevestou Ducha Svätého. Takto v dejinách spásy vidíme z písma, tradície cirkvi a z učenia magisteria. Amen.